Dobrý večer, prajem. Zo začiatku zápasu sme mali prílišný a zbytočný rešpekt zo supera, aj keď kvalita bola trošičku na superovej strane, to musím uznať. Trvalo nám dlho práca s loptou, ťažko sme si nachádzali nejaké voľné priestory na ihrisku. V 30. minúte sme zistili, že môžeme hrať vyrovnanú partiu so superom. Mali sme tam aj nejaké šance. Dá sa povedať, že z prázdnej brány mám pocit, že tam vykopávali loptu superoví obrancovia. Častokrát je o tom prvom gole. Pokiaľ by sa nám podarilo dať prvý gól, tak je to tak proste, že tí hráči sú potom sebavedomejší, viacej si dovolia. Škoda tie štandardky, tá bola tam zbytočná, naozaj zbytočný faul a musím si to vyhodnotiť, pretože neviem, či tam bola neskorá reakcia našeho brankára. Po prvom gole samozrejme sme museli to trošičku otvoriť a superovi sa naskytali potom voľné priestory za našim chrbtom a po takéto akcii z krídelného priestoru sme dostali gol na 2-0. Na druhej strane musím nájsť nejaké pozitíva v tom zápase a hlavne budem rád, ak si chlapci z toho zoberú veľkú skúsenosť, pretože sami sa presvedčili, že môžu ešte pracovať rýchlejšie, môžu rozmýšľať rýchlejšie a ani meter štvorcový voľného miesta im nikto naozaj nedá zadarmo, tak pokiaľ si zoberieme z tohto prvého zápasu naozaj to dobré, to pozitívne, tak môže to byť pre nás prínosom. Asi toľko k zápasu. Viem, že do minulosti sa asi netreba vrácať, ale pred rokom s Halom, pohľad zrejšia výsledkov, vydarenejší zápas. Ako by ste možno porovnali tieto zápasy a týchto super oblasti, ale teda ako výsledok ukazuje lepšie ako napríklad pred rokom ten Halom? Alebo bol Trenčín horší? Ja by som prirovnal Stevavu naozaj k superovi z Premier League, lebo Hull City. Možno chlapci, alebo hráči z Premier League z Hullu boli fyzicky zdatnejší, ale naopak zase hráči z Tevovi boli na lopte silnejší, veľmi dobrý pohyb mali a snažili sa hrať hlavne futbal. Ja by som sa spýtal, že Steva tam mala takú trojminútovku, keď dala gól neuznaný a boli tam taký vzruch. Potom vy ste prebrali taktovku, mali si na druhej strane vy šance. Vtedy si veril tomu, že by si to mohlo zlomiť, že proste dáte gól a tým pádom aj ten zápas pôjde za vami alebo s vami? Ja som tomu to veril už pred zápasom. Naozaj odhodlanie, či moje alebo hráčov, bolo naozaj veľké, ale samotný zápas nám ukázal realitu, že kam sa máme posúvať a kde je európsky futbal. Takže aj keď o tej 30 minúty, samozrejme, tam som veril a my sme s tým išli do zápasu, že chceme streliť gól a samozrejme nie nedostať, ale stal sa presný opak. Po takú výsledku sa asi dosť ťažko prognozuje tá odveta, ale predsa čo ľudia očakávate, alebo či vidíte v niečom ešte nejakú šancu? Je dôležité, aby sme išli do odvetného zápasu v neporazeneckej nálade. Opäť bude to pre nás veľká šanca alebo veľká skúsenosť. A musíme si mi naozaj to pozitívne z toho zobrať. Je to prvá naša účasť v Líge majstrov alebo v predkolách Lígy majstrov. Zaplatili sme, dá sa povedať, takú daň tento prvý zápas, že aj z maličkosti v úvozovkách sme dostali gól a rozhoduje každý naozaj detail. Len chvíľková strata koncentrácie, možno nejaká nedôslednosť alebo zbytočná štandardka spôsobí úplne iné potom myslenie hráčov v tom zápase. Už keď je 0-1, aj tí hráči už iné rozmýšľajú, ako keď je 0-0. Takže do odvety samozrejme poďme s tým, že vyhrať, aj keď to nebude jednoduché, ale my sme naučení do každého jedného zápasu ísť za víťazstvom a samozrejme, rešpektujeme kvalitu supera, ktorá je vysoká, ale musíme budovať u hráčov mentalitu víťaza. Ja by som sa vrátil k tomu prvému bodu. V akej kategórii by ste ho zaradili? Teda počnúť s tým verdiktom, sú aj tým faulom až po podstate stredu na
Tak rozhodca aj pánom na ihrisku, ten určuje, kedy je faul, kedy nie. Pokiaľ zapíska, my sa musíme pripraviť na tú dotyčnú alebo danú štandardnú situáciu. A bolo tam naozaj dostatok času, pretože štandardná situácia tam je, dá sa povedať, neutrálna lopta alebo mŕtva lopta, ktorá stojí. Tam hráči nemusia nejak reagovať na premenlivé podmienky v zápase. Majú sať vo svojich priestoroch, samozrejme hráči, ktorí majú osobne, majú hráčov, chlap na chlapa, takže tento gól považujem do kategórie, by som dal úplne naozaj zbytočných, pretože musíme byť my na toto nachystaní a my sa snažíme hráčov učiť to, že aby ste tešili aj na defenzívnu štandardku, pretože veľký počet superových hráčov ide do našeho pokutového zemia a tým pádom je otvorený priestor na superovej polovici. Takže zbytočný gól určite. Takže pred zápasom, ak ste to teraz povedali, ste si verili, aj hráči si verili. Rátali ste aj s takýmto, treba scenárom, pripravovali ste tú svoje dáči, že ten vývoj môže byť takýto nepriaznivý. Vždy sa pripravujeme na spôsob hry, keď zastavu 0-0 samozrejme, keď by náhodou super gól dal, alebo aj keby sme my dali. Ale my sa hlavne snažíme hrať tú svoju hru za každého jedného stavu. Samozrejme musíte reagovať trošičku, nejaká zmena tam príde, keď super dá jeden alebo dva góly. A pokiaľ chceme byť úspešní a zvrátiť alebo ísť výsledok, alebo ísť do remizového stavu, tak musíte tam niečo vymyslieť, mať pripravenú nejakú variantu. Tak pripravovali sme sa na to, ale nečakali sme, nerátali sme s tým, že, alebo sme si ani nepripúšťali, že by sme prehrali tento zápas.